Pod plemenom pudel si všetci predstavíme psíka, ktorý sa vyvaľuje niekde v kresle a jeho jedinou činnosťou je nechať sa rozmaznávať majiteľmi. My vás však v nasledujúcej reportáži presvedčíme o niečom inom a možno na týchto psov zmeníte názor. Ľudí môžu zachraňovať aj plemena psov kráľovský pudel. Takto pracuje v teréne 4-ročná Angelina. Hlási, že na lúke našla strateného človeka. Pudel je jedno z plemien, ktoré najlepšie znašajú horúčavy. Majú fyzický fond na prácu v lese, sú veľmi ľahké kostrou, dobre pracujú v ruine. Angelina už 4-krát v spolupráci s políciou sa zúčastnila ostrých pátracích akcií. Sme hľadali stratenú babičku niekoľkokrát a pána na dôchodku, ktorý si zabudol lieky. Takisto aj človeka, ktorý spáchal samovraždu. Záchranárskym psom sa môže stať pes akéhokoľvek plemena. Môže to byť aj oriešok, nemusí byť vôbec čistokrvný. Ide o to, či ten psík má správnu motiváciu a má chuť pracovať. Je to veľmi výhodné mať viac plemien, nielen jedno, pretože každý pes je dobrý na niečo iné. Zachraňovanie ľudí psi neberú ako prácu, ale hru, za ktorú ich psovod odmení. Niektoré psíky pracujú za párky, za sír, za mäsko, čiže tá motivácia je rôzna. Pre pudlov je väčšia odmena radosť psovoda ako hračka alebo pamosok. Takže zabudnite na to, že pudly sú len na parádu. Majiteľom pudlíkov, dole s gaučou a poďme pracovať, sú to veľmi šikovné psy. Z Bratislavy Rusana Kurilcová, televízia.